Zdravím fanúšikov serveru Gameside.sk a tiež serveru Limitky.net. Stretli sme sa, ako vidíte, aby sme sa pozreli na zúbok zberateľskej edície hry Assassin's Creed Revelations, alebo ako máte možnosť vidieť po česky, keď máme českú zberateľskú edíciu Odhalení. Myslím, že všetci dobre poznáte túto sériu, viete, že táto hra vyšla nedávno a vďaka spoločnosti Playmen máme možnosť teda rozbaliť si aj túto českú edíciu. Nebudem zbytočne chodiť okolo horúcej kaše, pustíme sa teda do rozbalovania a ukážem vám vlastne, čo teda edícia, ako vyzerá, ako na mňa pôsobí a čo je vlastne vnútri. Takže na prvý pohľad je edícia menšia, ako by ste čakali, alebo teda ako vyzerala na propagačných letákoch, ale to je už klasická chyba alebo klasický problém, ktorý máme my všetci, čo sa tešíme na nejaké zberateľské edície. Ako ale vidíte, to, že mala vyvažuje svojou, povedal by som, neortodoxnosťou alebo svojim vlastným výzorom. Ako vidíte, sú tu tieto ostré hrany, ktoré nie sú také zvyklé a to ste ešte nevideli, alebo možno videli aj špeciálne otváranie, ktoré táto edícia má. Čiže predná strana ešte stále je v obale, je taká nevýrazná s tým asasínskym znakom. Zadná strana obsahuje, alebo ten kryt, je to papier, ktorý sa potom našťastie dá dole, obsahuje klasické popisy reklamné, čo v hre nájdete a tiež je tu vyobrazené, čo nájdete v samotnej edícii. Takže podľa tohto by sme v edícii mali nájsť už teda to klasické zberateľské balenie sme videli, alebo teda neklasické. Ďalej by tu mala byť PC hra, tá tam hádam bude. Mal by tu byť artbook, mal by tu byť animovaný film Assassin's Creed Embers, ktorý by mal dorozprávať osudy Ezia. A taktiež by tu mali byť ešte in-game bonusy, ako je misia a do hry a nejaké postavičky do multiplayeru. Čiže nezdržujme sa, poďme otvárať. Ja dúfam, že sa neporežem, ako vždy. Neporezal som sa. A ideme na to. Obal dole. Čepičku nechceme. A môžeme sa pustiť do samotného odbaľovania papiera. Ak ste videli moje predchádzajúce unboxing video od tejto edície na jej konzolovú sestru, tak máte možnosť vidieť to, ja to dám takto, že sa od seba absolútne nelišia. Čiže PC edícia je taká istá ako zberateľská edícia pre konzoly. Ten nápis, ktorý by tu mal byť v češtine, keďže to česká edícia je taktiež po anglicky, čiže je to Collector's Edition, taká istá ako zberateľská. Pozrieme sa teda, či je rovnaké aj vnútro. Už som hovoril o nejakom tom netradičnom otváraní, hovorím presne o tomto, edícia sa krásne takto roztvorí, keď potiahnete túto stranu, alebo ako máte možnosť vidieť, keď zdvihnete tento asasínsky znak. Čiže netradičné niečo, poteší. Myslím, že som síce nikoho neobúrite, ale malička poznám pre nás zberateľov. Ako som povedal, mala by sa vnútri nejaká takáto hra, nachádza sa. Rozbalovať ju nejdem, je to viac menej zbytočné. Ale ako vidíte, keďže tu mám takto aj retailovú edíciu, sú úplne rovnaké. Ubisoft má filozofiu takú, že nerobí žiadne steelbooky pre túto sériu. Nedočkali sme sa ani žiadnych špeciálnych obalov, ak si dobre spomínam. Myslím, že všetky edície, ktoré prišli s klasickou retailovou krabičkou. Čiže to, čo nájdete v obchode, nájdete aj tu. No. Ďalšími vecičkami, ktoré sú vnútri, ako som už povedal, takýto soundtrack. Musím povedať, že veľmi pekný, veľmi peknom obale. Mám rád tieto obaly, ktoré sú zvlášť, nie je to nikde zalepené v artbooku, ako je v poslednom čase dosť modou. No a takto vyzerá samotné CDčko. Samozrejme, hudbu má opäť na svedomí Jasper Kidd, takže kvalita je zaručená už len týmto menom. Ja z posluchu môžem povedať, že ten soundtrack sa
absolútne v pohode dá kúpiť aj samostatne a absolútne tým neprohloupíte. Tie pesničky sú minimálne na tej istej úrovni, ako boli v Brotherhoode, ako boli v Assassin's Creed 2, takže tí, čo sú zvyknutí na určitú kvalitu, neváhajte. Ak vám nechce investovať do tejto edície, tak si kúpte aspoň ten soundtrack. No, ale poďme na ďalšie vecičky. Ako som vravel, vnútri sú in-game bonusy, čiže voucher klasický. A máme tu to, čo som už spomínal, teda dvojica charakterov do multiplayeru a taktiež špeciálna misia Vlada napichovač, čiže tí, čo poznajú Drakulu, vedia, o čo ide. No. Zaujímavé je, že tu je poznačené fixkou, ktorý vidíte, neurobil som to ja, neurobil to nikto z tých, ktorých poznám, ako ste videli, edíciu som rozbaloval, čiže tam dal niekto si splej mena, by som povedal, takže možno taká raritka, možno je to všade, neviem. No, ďalšia vecička, Assassin's Creed Embers film, tu už trošku ten papierový obal, ktorý klasicky pre soundtracky nepoteší, ako to dobre viete, alebo ak si spomínate, tak v Brotherhoode v Codex edícii sme mali film Lineage a ten mal klasický plastový obal. Tu by sa im to síce pchalo zle do tej tenkej, úzkej krabičky, ale predsa len si mohli ja trošku viac zaležať. No ale ak máte tú klasickú zbierku tých filmových edícií zlacnených, tak toto tam niekde zapadne. Musím povedať, že film je veľmi kvalitne spracovaný, Ubisoft má vlastné filmové štúdio, čo dobre viete, takže kvalitka, opäť ako som už hovoril pri soundtracku s Jasperom Kiddom, je zaručená. Ten film nie je to žiadne amatérske dielko nejakých fanúšikov. Je to profesionálne odvedená práca a určite napovie viacej o osudoch Ezia Auditoreho. Poslednou vecičkou, ak teda dobre pozerám, môžem vám ešte ukázať, asi to neuvidíte, je tam tma, asi to neuvidíte, ten mechanizmus, aký vnútri funguje, a to je jedno. Poslednou vecičkou je artbook, ten vyzerá veľmi dobre takto na pohľad, je síce lesklý, a tak sa vám to tam bude všelijako lesknúť, ale aj tak vám to aspoň takto poukazujem. Musím povedať, že na prvý pohľad je veľmi pekný. A keď ho takýmto spôsobom otvoríte, že úplne klasický, aj ten formát je klasický A5-kový, zhruba teda A5-kový. No. Žiaľ, hoci je to česká edícia, alebo česká verzia, tak česká verzia je iba hra, nič iné. Artbook je po anglicky, nie je teda žiadno prerobený. Takistý ako v zberateľskej edícii pre konzoly. Čiže nech sa páči. Tak, toto si môžete pozrieť obrázky z hry. A vlastne tie pôvodné zámery, aké autori mali, môžete to porovnať s tým, čo sa nakoniec do hry dostalo, čo sa tam nedostalo, atd. Ja môžem povedať, že tak, tu máte možnosť vidieť aj zrejme herca, ktorý stvárňuje Ezio Auditoreho. Takže aj takéto libústky tu nájdete. OK. Čiže, našťastie sme vnútri našli všetko, čo nám autori sľubovali. Máme teda zberateľské balenie, ktoré mimochodom, to som nepovedal, je vyrobené síce z papiera, ale z veľmi tvrdého papiera a ten papier je ešte obalený takou by som povedal, nejakou plastovou páskou alebo takým niečím, takže to vyzerá skutočne ako plast. Plastový, určite je plastový tento znak, ten plastový je. Ostatné je síce papier, ale tým spôsobom výroby, ktorým je to vyrobené, tak je to síce papier, ale vyzerá to ako plast, takže nevyzerá to úplne lacno, to môžem povedať. No, ale aby som už nekecal zbytočne to nepredlžoval, máme tu zberateľské balenie hry, máme tu takýto artbook, máme tu film, animovaný, Embers, máme tu takéto in-game bonusy, čiže prídavná misia, a taktiež charaktery do multiplayeru a máme tu skvelý soundtrack od Jaspera Kidda. No, aby som to zakončil, tak tu mám ešte takúto českú verziu, PC verziu hry Assassin's Creed. Odhalenie, že kto sa
aj si s tým tešil, kto to ešte nemá, ja si myslím, že to oplatí, tá cena nie je zbytočne prehnaná, nie je nejaká vysoká. A keďže sa s Eziom v tejto sérii asi navždy lúčime, tak mu zdajte hold aspoň tým, že si tú edíciu kúpite. A keď nie edíciu, tak aspoň hru. Majte sa, čaute sa, stretneme sa niekedy na budúce, či už na Gameside alebo na Limitkách. A keďže to natáčam deň pred Vianocami, prajem vám veselé Vianoce, aj keď to vidíte už možno niekedy vo februári. Čaute.